Vážené dámy, vážení páni, kolegyne, kolegovia, od 1. septembra 2024 je v účinnosti vyhláška číslo 220 z roku 2024, ktorá novelizuje vyhlášku číslo 287 z roku 2022 o sústave odborov vzdelávania pre stredné školy a o vecnej pôsobnosti k odborom vzdelávania. Zmeny, ktoré prináša, súvisia najmä so zaradením nových odborov vzdelávania, ktoré boli v experimentálnom overovaní v minulých rokoch a ktorých overovanie bolo vyhodnotené ako úspešné. Menila sa textová i prílohová časť vyhlášky. V textovej časti vyhlášky bolo doplnené prechodné ustanovenie v paragrafe 5b. Tieto sú účinné od 1. októbra 2024 a určujú, že žiak strednej školy, ktorý začal štúdium v študijnom alebo v učebnom odbore podľa predpisov účinných do 30. septembra 2024, dokončí štúdium v tomto odbore podľa predpisov účinných do 30. septembra 2024. Teda žiaci, ktorí v súčasnosti študujú v stredných školách v odboroch vzdelávania, majú právo v týchto odboroch doštudovať, i keď ide o odbory, ktoré sú v útlme. Od 1. októbra 2024 je účinné aj ustanovenie, ktoré hovorí o odboroch vzdelávania, do ktorých už nemožno prijímať na vzdelávanie do prvého ročníka pre školský rok 2025-26 a na nasledujúce školské roky. Mení sa príloha číslo 4, a to v skupine odborov vzdelávania 64, ekonomika a organizácia, obchod a služby, kde je vložený nový učebný odbor barbierka, ktorému sa určuje ako nadväzujúci študijný odbor nadstavbového štúdia, študijný odbor podnikanie v remeslách a službách a najvyšší počet žiakov na jedného majstra odbornej výchovy alebo učiteľa odbornej praxe alebo hlavného inštruktora, a to v prvom ročníku 15 žiakov a v druhom a treťom ročníku 10 žiakov. Do prílohy číslo 5 časti A sú vložené dva nové študijné odbory, a to v skupine odborov vzdelávania 42 poľnohospodárstvo, lesné hospodárstvo a rozvoj vidieka, študijný odbor záhradný dizajn s poznámkou, že ak sa vyučovanie organizuje formou pomaturitného kvalifikačného štúdia, tak sa uvádza s kódom 4240N. V skupine odborov vzdelávania 43 veterinárske vedy je to odbor veterinárny asistent pre ambulancie, veterinárna asistentka pre ambulancie s poznámkami, že tento študijný odbor nemožno študovať formou pomaturitného kvalifikačného štúdia ani externou formou štúdia. Ďalšie zmeny sa týkajú študijných odborov, ktoré boli zaradené do sústavy odborov vyhláškou číslo 343 z roku 2023, ku ktorým sa doplňa nadväznosť podľa doterajších právnych predpisov. Ide o študijné odbory podológ, podologička a marketingová komunikácia. Z dôvodu duplicity obsahu vzdelávania sa zo sústavy odborov vypúšťa študijný odbor cestovný ruch. Toto ustanovenie nadobúda účinnosť až 1. októbra 2024. Do prílohy číslo 5 časti B sú vložené dva študijné odbory a jeden študijný odbor s dvomi zameraniami. V skupine odborov vzdelávania 24 strojárstvo a ostatná kovospracovacia výroba je to študijný odbor autotronik, autotronička s poznámkou, že sa vyučovanie organizuje formou pomaturitného štúdia a vtedy sa uvádza kód na 5. mieste s písmenom N. Najvyšší počet žiakov na jedného majstra odbornej výchovy, učiteľa odbornej praxe alebo hlavného inštruktora je stanovený v prvom ročníku 12 žiakov a v druhom a štvrtom ročníku 10 žiakov. V skupine odborov vzdelávania 33 spracovanie dreva je to študijný odbor technik drevárskych CNC zariadení s dvoma zameraniami: drevárska výroba a nábytkárska výroba. Tu je takisto určená poznámka o tom, že ak sa vyučovanie organizuje formou pomaturitného kvalifikačného štúdia, tak sa písmeno M na 5. mieste kódu mení na N. Pre obe zamerania je stanovený najvyšší počet žiakov na jedného majstra odbornej výchovy, učiteľa odbornej praxe alebo hlavného inštruktora vo všetkých ročníkoch štúdia na 12 žiakov. V skupine odborov vzdelávania 45 poľnohospodárstvo, lesné hospodárstvo a rozvoj vidieka je to študijný odbor agromechatronik, agromechatronička s poznámkou, že ak sa vyučovanie organizuje formou pomaturitného kvalifikačného štúdia, uvádza sa s kódom na 5. mieste s písmenom N. Najvyšší počet žiakov na jedného majstra odbornej výchovy, učiteľa odbornej praxe, hlavného inštruktora je vo všetkých ročníkoch štúdia 10 žiakov.
Posledná zmena v tejto prílohe sa týka úpravy zmeny poznámky ku sklárskym študijným odborom. Zmena v prílohe číslo 5 časti C sa týka študijného odboru tvárnenie, odlievanie a úprava kovov, ktorý bol zaradený do sústavy odborov vyhláškou číslo 343 v minulom roku. Tu sa doplňa nadväznosť podľa doterajších právnych predpisov. Do prílohy číslo 6 bol vložený jeden nový študijný odbor, a to v skupine odborov vzdelávania 28 technická a aplikovaná chémia, študijný odbor procesný špecialista pre chemický a farmaceutický priemysel, procesná špecialistka pre chemický a farmaceutický priemysel. V tomto študijnom odbore sa výchova a vzdelávanie poskytuje buď formou dvojročného špecializačného štúdia, alebo formou trojročného vyššieho odborného štúdia. Ďalšie zmeny sa týkajú študijných odborov, ktoré boli zaradené do sústavy odborov vyhláškou číslo 343 z roku 2023, ku ktorým sa doplňa nadväznosť podľa doterajších právnych predpisov. Ide o študijné odbory špecialista informačnej bezpečnosti, špecialistka informačnej bezpečnosti a starostlivosť o sociálnych službách a terénna prax. Posledná úprava v tejto prílohe vyhlášky sa týka odkazu k umeleckým sklárskym študijným odborom. Vypustenie tohto odkazu umožňuje aj iným druhom stredných škôl vyučovať tieto odbory vzdelávania. V prílohe číslo 7 sa zmena týka študijných odborov, ktoré boli zaradené do sústavy odborov vyhláškou číslo 343 z roku 2023, ku ktorým sa doplňa nadväznosť podľa doterajších právnych predpisov. Ide o študijné odbory škôl umeleckého priemyslu, digitálna maľba, concept art a dizajn digitálnych aplikácií. Novela prináša novú prílohu číslo 11, ktorá vymedzuje odbory vzdelávania, do ktorých nemožno prijímať na vzdelávanie do prvého ročníka. Ide o jeden učebný odbor poskytujúci nižšie stredné odborné vzdelanie, ide o odbor obrábanie kovov, 3 učebné odbory poskytujúce stredné odborné vzdelanie, ide o odbor mechanik-opravár, zameranie plynárenské zariadenia, mechanička opravárka plynárenské zariadenia, o odbor a zameranie mechanik-opravár hasičská technika, mechanička opravárka hasičská technika, o učebný odbor sklenárka. A potom je to 5 študijných odborov, ktoré poskytujú úplné stredné odborné vzdelanie, a to študijný odbor technické a informatické služby so zameraním v strojárstve, alebo v elektrotechnike, alebo v stavebníctve. Utlmujú sa aj študijné odbory, ktoré poskytujú úplné stredné odborné vzdelanie pre absolventov učebných odborov. Ide o študijné odbory nástavbového štúdia strojárstvo, podnikanie a služby a prevádzka obchodu. Toto ustanovenie, ktoré je uvedené v prílohe číslo 11, nadobúda účinnosť 1. októbra 2024. Ďakujem vám za pozornosť.